Musím kameru vypať, aby som sa náhodou niekde nepotkol do tie dosky alebo fošne. Chvíľočku znova niečo nahráme. Obhliadky mosta. Rieka Bityn. Potom kráčaj, dobre? Ja som dal do pomalého chodu. Však to máme do pomalého chodu. Tabirios Katariabina, kus rakety nad rikoj. Tu si dechytil. Čo môj? To si keď naladil. To je nešoferuj. Je mu zle. Sedí vzadu. Alebo Ja som mal s týmto problémy v škole. Kolega z Kýpala, keď sme išli do Bystrice na Pradu vždycky, alebo nejakú pičenú raz za 2 roky, 3 roky, musel šoférovať on. Lebo on vedľa sedieť nemohol. Milko, ja som mal... Jožo, imením tam. Milko, ja som mal s týmto problémy v škole. V prednej lavici ani bohovi sedávať. Ja som sa tam strašne cítil zle. Ako si... nebol som spokojný. Nevedel som sa sústrediť na hodinu, na vyučovanie, nevedel som. A keď ťa šupli do zadnej, tak... Tam som išiel jak oči. Oči ma zo všetkých strán. Ale už tam je dosť dlho. Že? A čo sa nedvíha? A už ide. Idem k nemu zjatým ďaleko od mňa. Zdochlí, prestante. Vyzerá to proste to dostupné. Ty si tu jednu vládu auta? Som si tam jednu. Ešte to neprešlo, že? Už do hore? Nejde ešte. Ale už ide. Nejde. Ide. Na ten projektu je čo, problém nejaký? Tam je to ostré dosť a... Môže táto zviesť, keď sa netrafíš presne, vieš.
Zase keď sme sa nepozreli, jak je to vysoké. Čo, ten? Nájazd? Aj. Môžeš masný, Vatko, to je masný. To je masný. Není. Ako myslíš, ale Poznám toto. podvaly sú impregnované. Hen je to vlastne. Sú henie to od smoly, ale to... No teraz sa až dvihol. Teraz sa až ide dole. No. Teraz chádza z toho plechu. To je pálko takto vysoké. Pozri. Tam musíš výjsť po plechu a zísť. No ale tam je medzi tým plech, medzi celou to, medzi plechmi je takto spravená... To nebolo všetko jedno, ale strašne pomohol ten, čo išiel ten semrak stavil. Ten išiel kľudne, ak Ten nie, on hovoril. Kamas Čezil, čo to je? Kamas. Nie, Ural. No, Z takéhoto proste. jasne. Áno, áno. Jasne. Keď dám úplne, že jak domážem. Dobrý doktor. A hen tam som to v živote aj zistil, že bude mladá, ako aj neudržná výtne povedal, skúsi na mladú užná, je tam tu také akési problémky. Taký si fajn. Ja to hovorím, že... Ale sme hodnotili, že ako by si chodil večer na potočky, keby si mal takú želku. Máme problém aj s tým našim záznamom, s týmto, vieš? Každý deň to stráčame, každý deň to ukladáme, každý deň. Každý chodok, čo tam bude. My sme si nevykli, to sa sa toho vyšli na hlavu, vieš? Teda to vidie, to budeme to večer vyberať z toho zadal, formácií nie je kokot, je blík. Zastúpať miesta, ho do piči, čo robí. Kokot, úplne najčisto. Múdry zo všetkých, z toho najmúdrejší, a potom hovorím, niečo. Do toho chceš, aby počúval? Teraz si predstav, že máš bývať Slovenojsku a tu máš túto domu. Jak sa to počúvaš? To kráča. 5 minút, komplet. No, pol hodinka. Toto vydržíš. Nenaponáhľame. No tak dávaj. Vlado, takto rovno, stop, doprava, doľava. Ale Tibor už ide, potom keby vedel prejsť okolo teba, ho pošli. Ale teda ho pošle za tebou. No. Milko! Milan! Pošli Tibora! No poď. Tak zlom vás, miláčik. No, dole sa nepozeraj. Poď. Poď. Ešte viac? Trošku ešte. A podobne. Poď, poď, neboj sa, poď. Trochu boku, hudbu nejak to nevadí, poď. Neboj sa, poď. A poď, poď. Neboj, poď. Poď. No, poď. To čo húpe, to je v tých jamách.
Odbehni ešte 2 metre. Odbehni pekný je. Ešte kúsok si vyhľadol. Ty to hranou. Aj tú dosku tam predal. Aj tú dosku som tam dal, pod to. A to rozumieš, že tam taká ostrá hrana, keby aj... Keby aj tuto sa zešmikel, to nevadí. Stop. Matko, daj mi jednu cigaretu, keď tuto budeš. Aj so zapalovačom. Počkaj, nemáme čas teraz. Tibor, nezálež na to za mnou kolesi, vieš? Ja viem, ale malo by výjsť. No teraz Ale už aj. už tu není hrana, už je tam to drevo. No poď, to nemáme kedy. Počkaj, koľko dám za pap. Drž ešte rovno chvíľku. Od. Ešte poj. No, ešte. Dobre, dobre ideš. A už môžeš doprava, trošku malinkú stúpiť. Alebo ešte nie, ešte poj rovno. Tak. Ako mám rovno teraz kolesa? Rovno, Poď, poj, ideš poď. pojičku, pôjde. Malinko ľavý nech dá. Tak, trošku tak. Ideš pojičku, neboj sa. Dobre? Poď, Dobre. ideme. Počkaj, Pesko. No. Si vodakovať nie? Až pohodička. Beháš tam jak opice, tam beháš potom. Musíš tuto ísť. Na kameru. Na kaveru. Díky. Dobre. Teraz nám nastáva trochu problémový úsek. Trošku tempalo, trošku malinko. Nie, Tibor, to je dobre, lebo tam ide kolesom. Tibor, tam ide kolesom poplatný. Nemôže. Musí ísť tak, ako je. To musíš odtiaľ to pozerať. Dobre, poď. Pálko, stále rovno. Rovno. Nie. Musia si zapáliť, mladenci. Trochu dole, tam. Dobre.
Tvoj ešte rovno, Pavo. A ešte stále rovno. Rovno. Hlavy daj trošku doľava. Rovnaj. Ešte. Neboj, daj trošku doľava. Ešte. No. Dobre. Má, rejiteľ. No. Pesko, tebe prvému ako navigátorovi. A veľmi dobrému. Potlesk. Tak si to daj aj na seba trochu. A kde je Tiborko? Tiborko je dneska, on dnes nám spravil. Dávaj. Prvý nech si dá hlavný navigátor. Hlavný navigátor pije prvý. Dobre. A nalieva, má právo prvého nalievania. Prvý vodič pije ako druhý. Áno. Keď budem kašľať. Nevadí, zapiješ. A prehodneš. A pri ďalšej jame budú policajti a dajú nám fúkať. Takže druhý vodič ako druhý. Trochu to zmenší. Druhý vodič ako druhý, tak. Tretí vodič. Nenechal mi ani kapku. Tretí vodič ako tretí. Prvé vozidlo ako prvé, druhé ako druhé. Tak na zdravie, že sme sa tu na druhém kopci stretli všetci. Čau. Fotografovi dajte. No a my tu sme išli peši, my aj nemusíme už. Fotograf číslo 1. Na zdravie vodičov. Šikovnosť a zručnosť. A Tiborková škola, to... pozorovateľovi. Pozorovateľ spoza kríka, ako Ten, čo prvý poslednému. utiekol. A neutekol, chceli som ho, ale som ho nezebral. Joj, bože môj, už sme lepší. Bol to adrenalín. No a ešte vylej jednu na most. No, áno. To je tá kapitánska. Jednu vylej na most pre šťastie ostatných. To A mali by sme tu nehať aj celú flašku, tak jak to robia v tom Kazachstane. No ja by som mu nenechal to. No, ešte sa mi tu niekto napije a jebne dole. Počka, Pesko, ale som tam videl. Pesko. Super. Dobre. Dosť.